Chcete eliminovať lieky? Nahradiť ich viete zdravými cukrikmi. Že aká blbosť. Vôbec nie. Sú plné extrahovaných DNA z liečivých plodín. Majú preventívne aj vysokoterapeutické účinky. Sú certifikované ako funkčné jedlo, nie liek. Ako jediný druh vo svete sú nabité zápornými jónmi, čo v jednoduchosti znamená, že v tele reparujú poškodené bunky. Sú unikátne a majú svoju hodnotu. Ak ste v zdravotnej situácii, kedy si neviete rady, a ani vaši lekári nie, určite stoja za pokus. Sú tu, sú žiadané a používané miliónmi vedomých ľudí po celom svete už 14 rokov.